si niečo páčiť. Ďakujem. Dobrý večer. My sme zle skúpili do zápasu. Nervozita nám zrezovala nohy. Robili sme chyby v defenzíve. Našťastie super nevyužil tie príležitosti, ktoré po našich chybách mal. Využil len jednu šancu na konci polčasu. Ja si myslím, že do druhého polčasu znovu sme nezachytili tie úvodné minúty. Našťastie zase super nevyužil to. My sme dali krásny gól a so šťastím sme to aj dneska uhrali. Čiže ten bod si veľmi vážime kvôli tej situácii, aká je na konci tabulky.